Tiež mi raz frajerka povedala, že vieš, a dneska mi to urob tak ako vo filme. Tak to bolo sucho, doriti, líčka, všetko, stekance, perleť v tváre čínskeho draka. No a ja som až potom zistil, že ona má na mysli úplne iný filmový žáner. Kto je tu bez frajerky, povieš, jasné, že kúkam porno, ne? Kúkaš porno, ne? Ale ženy ťa nachytajú, kúkaš porno a oni hneď plačú. Volá kamoš, no tam môj kúkal, vieš čo, prišla som do izby, otvorím tam porno a to kúkal to porno. A robil si pritom ty veci. A čo mal pritom vysávať? Budem kúkať porno, aby som, ja neviem, pritom napísal diplomovku, ne? Tak vy to neprecenujte, tak to je len porno. Milujeme vás. A vôbec v tých filmoch není zábery na tvár. Vy ste tie pekné. Tam sú úplne iné dokumentárne zábery. Kúkal porno, to neprecenujte. Čak my sme muži. Jasné, že dakedy máš chuť, akože predjedlo, kaviárik, aperitív, zajedlo, prvý chod, druhý chod, polievčečka, medzi jedlo, toto. Ale dakedy len tak chceš jebnúť, ješ, chleba s máslom ani neosolíš, jeb! Mastenica, ideš preč! Rozumieš? A teraz, keď som bol v takom ZDŠ-kárskom veku, tak sa ma pýtali, a ty si akože, ty si krstený? Ja hovorím, no, však tatko bol komunista, tak ťažko som mohol byť pokrstený. Vodkou, alebo ja neviem, stranickými známkami, že na čelo ti lepím stranickú známku. Tak to si akože ateista. Teraz ja som rozmýšľal, ani som nevedel presne, čo to znamená, ani doteraz vlastne neviem, že ateista, teraz vieš, do piči, teraz oni sú, a ja som ateista. Ne, potom som to rozchodil, keď som už prišiel do puberty, som zistil, že som není ateista, že som onanista. Áno? To je popiči viera, chlapče. Tam si tú svoju vieru držíš v ruke sám. Tam vieš, čo je tvoja cesta. Rozumieš? Vieš, kedy tu kázne musia prísť a tieto veci. Rozumieš? Pre každého je úplne niečo iné. Viera, aby som nezabudol, čo som vám chcel povedať, ale toto je len vrchol, to, že nás dostanú tie viery, alebo tieto veci, ale tá viera a to náboženstva, to podľa mňa má veľmi tenkú hranicu s reklamou. To si všimnite, reklama a viera a tieto, to je, tam sa to stiera. Obidvaja vás vždy ojebávajú. Vždy tam nájdeš nejaké vieš, písmenka úplne málo, čo sa ani lupou nedostaneš prečítať v nejakej zmluve. A vždy ti tá reklama, že my sme najlepší, toto musíš mať aj oni, že príď k nám do našich radov, vieš, všade číha diabol. Vieš, ja sa je pravda, že sa do križiakov občas ako navážam, ale tak to sú mi tu tak najbližšie. Tu sú takí horliví, ale ide im aj dačo kucti, nemôžem im len nakladať. Je pravda, že napríklad tí farári, tí na rozdiel od učiteľov majú deti naozaj radi. Čiže ako komu česť, tomu česť. Ja som není pedofil, len som nedočkavý. Od malička to začína, ja som ani na toho Ježiška moc neveril. A to od malička začne, lebo si uvedomte, jak vás rodičia ojebávajú. Ako vy čo ste nešťastní a ste z tej usporiadanej, tej pravej rodiny, za čo povedete áno. Niektorí z vás majú šťastie, sú z decáku proste. Tam jebali na vás, čiže ste nemuseli počúvať to, čo my z tej šlachetnej rodiny. A tam mi furt čo hovorili, že vieš, keď som bol malý a pýtal sa tak včelička, kvietoček a potom Mikuláš, Ježiško, ja neviem, kocúr v čižmách. Videla si kocúra v čižmách dakedy? Že teplý kocúr Versace v čižmách, videla si to? 3 prasiatka, ja som aj 4 videl, žiadne nestávalo dom, v bláte sa tam jebali. Rozumieš? A tieto veci, že ja vždy som bol taký podozrievalý a potom úplne to vo mne dozrelo, keď som raz písal ako malý Ježiškovi, že milý Ježiško, pošli mi sestričku do okna, ne, tak tedy neboli tie vaše pičoviny, do okna, old school, hetero, vieš, pošta, známky. A druhý deň som sa tešil a naspäť mi to prišlo a odpoveď od Ježiška, milý Ivuško, pošli mi najprv mamičku. No, tak som tak akože zneistel, že ja by som aj tak chcel, len sa tak kúknúť. Ne, peklo, nebo, super zľava, najvýhodnejšie. Vieš, oni furt len taký do extrému to ženú. Vieš? A pritom, fakt, dakedy je to len o slovíčkach. Stačí zmeniť písmenko, slovo a ste úplne niekde inde. Napríklad mne sa toto stalo. Som zistil, že je veľký rozdiel pozerať porno v HD alebo v MHD. My si už neuvedomujeme a stále nás klamú, troška nás ojebávajú. To je jedno čo alebo kto, alebo za akým účelom, ale je to tam.
Neveríš. Dobre, ty neveríš, ale dobre, tak dám ti napríklad. 3 mušketieri boli 4. Zo 7 statočných boli statoční len 2. Áno. Jánošík chudobným bral. Ne, bohatým bral, ale chudobným tiež. Áno. Fantomas, to bol Jean Marais. Že viara je čierna, zoštihluje, a to dneska všetci uvidíte Jerryho v čiernej mikine. A Lenin nezomrel pre ideály komunizmu, ale na syfilis. Potom nemôžete veriť. A oni vás furt vás budú lákať a dávajú vám nejaké podmienky. Napríklad, že teraz, keď chcete vstúpiť do našej cirkvi, mladý muž, tak 4 týždne nesmiete mať sex. Dobre, idem do toho. Tak prvý týždeň sa to tak dalo, že v pohode. Druhý týždeň už to nebolo úplne v pohode. Už ma troška aj omíňalo, aj tak. Tretí týždeň, že peklo. To sa mi o tom snívalo, aj keď som žmurkol očami, tak hneď falusy a vaginky a tieto veci. A 4. týždeň som to proste bohužiaľ nevydržal, lebo proste žene padla konzerva a keď sa zohla, hrozne som dal divoký jebandález, ne? Tak som to chalaňom povedal, toto sa mi stalo a oni povedali, teraz nemôžete k nám vstúpiť. Určite tento rok k nám nemôžete vstúpiť. Hovorím, mne je úplne jedno, že k vám nemôžem vstúpiť tento rok. Ale v tom obchode, kde žene padla tá konzerva, tam už nemôžeme vstúpiť celý život. Jej, mama, ty máš aké hebké ruky? Mama sa na ňu pozrie a hovorí, vieš, mám ich hebké preto, lebo riady umýva tvoj tatko Typiča. Milujem vietor, vieš, ja milujem vietor. Ale keď fúka, zavrú okna. Viete, alebo potom prídu za mnou, ja milujem dážď. A potom ho vidím, keď prší, kokot chodí s dážnikom. Ladižo, ja tak milujem slnko. No ale v lete furt sa jebe v tieni. Takže ja, keď počujem, Ladižo, ja ťa veľmi milujem, som veľmi opatrný. Nechcem vidieť, ak by to dopadlo v mojej blízkosti. Priatelia, dajte si pozor. No, takže antre do problematiky ste mali. Neviem, jak teraz nadviažem inteligentným humorom. Čo je vlastne ale to náboženstvo, hej? Však zoberme si to tak rozumne. Čo je náboženstvo? Veď to je v podstate duchovný operátor. On zabezpečuje vaše spojenie s Bohom. Čo je Boh? Boh to je v podstate taký symbolický a pôvodný stvoriteľ sveta. Zároveň je to imaginárny kamarát, ktorého sa môžete pýtať vaše také závažné otázky vo svojom živote a pokiaľ tá odpoveď, ktorá zaznie vo vašej hlave, dáva hlavu a petu, tak mi to povedal Boh. Pokiaľ by ste nedôverovali hlasom vo svojej hlave, čo sa vám nedivím, tak môžete ísť do najbližšieho centra podpory zákazníkov a popýtať sa kňaza, čo on počuje vo svojej hlave. Židia, teda, ktorí vymysleli tohoto prvého Boha, tvrdia, že na zemi bude dobré, keď príde Mesiáš. Potom iná skupina Židov, tej už rupli nervy, tak si povedali, že Mesiáša majú. Bol to taký ľudový liečiteľ, poznáte ho všetci, volá sa Ježiš Kristus. Ježiš Kristus tvrdil o sebe, že je synom Božím, čo v tom čase podľa mňa mohol tvrdiť hociaký nemanželský syn. O pár storočí neskôr, ako vzniklo kresťanstvo, konečne do segmentu týchto operátorov vstupuje aj naozajstný obchodník. A to bol Mohamed. Mohamed bol aj zjednotiteľ arabských kmeňov, hlavne to bol akože obchodník. A on si urobil prieskum trhu, zistil, že čo funguje v tomto segmente. A zobral Bibliu, starý aj nový zákon, bez zmeny a začal k tomu písať blog. Ten sa nazýva súhrne Korán. A zároveň, aby si zaručil exkluzivitu, tak sa nazval posledným prorokom. Čo znamená, že spomedzi všetkých poslov Božieho slova sa stal poslom Božieho slova s posledným slovom Božím. Navyše, pokiaľ chcem, aby ma súdil niekto, kto o mne hovno vie, tak proste idem do internetovej diskusie, nepotrebujem na to ísť do tej spovediteľnice. Čiže keby ste chceli vedieť, že čomu verím, no tak... Ja verím asi tomu, že že zmyslom života človeka je to, aby bol viac na osoch ako kokot. Mne sa napríklad na tom islame páči, že to je také ako ekumenické náboženstvo.
Že napríklad Ján Pavol II vstúpil do mešity, hej, to je veľmi pekné, že je dialog medzi tými vierami, ale ten islám je založený už na tom, už ten Mohamed tam vlastne to založil s tým, že tam dal všetkých tých židovských bardov, hej, ako Mojžiš a Abraham a takto, Ježiša zobrali do partie proste, nakoniec uletel na Pegasovi, grécka mytológia, hej. Čo to vlastne znamená to LGBTI? Že už im pomaly začína dochádzať abeceda. My keď sme boli mladí, nám stačili lesby a gejovia a sme boli radi, ani smartfóny sme nemali a tablety. LGBTI, hej, B ako bisexuál, že je zároveň aj lesba, aj gej. OK, chápem. T ako transsexuál, to je nejaký sexuál na vlaku, transport, hej. Intersexuál, to je asi medzištátny rýchlik. Díky moc. To je jedna vec, kamaráde, keď si chodil do Hurgady v 94., tak Korneto sa neobyšlo bez mojej podobizne. Alebo takto. A teraz môžete šatku dolu a všimli ste si niečo druhé. Teraz vyzerám ako cigáň. Ale nie som v skutočnosti cigáň, ja som iba z Dolných Honovov. Ja tu mám dneska rozprávať o náboženstve, o nejakom fanatizme, ja neviem, o nejakom Blendamedovi, či nechcem ho uraziť, no Blendamed to bol, ne, však to bolo, všetko to je kvôli zubom, ne, zuby sú vždycky najdrahšie do piči. No a potom my máme Ježiška, ale na ňoho jediného treba veriť, lebo ten nosí darčeky. Idem po ulici a taká baba, vieš, aká bola tučná, vyzerala jak gulový dolník. Kúka na mňa, tak to rozčapená, že... A ešte si ten báchor hladkala, že... Nemáš cigu? A ja som tak svížne išiel, však ja som športovec. Hovorím, ne, však ja nefajčím. Ale vypadáš na to. A ja na ňu kúkam, hovorím... A ty tiež vyzeráš, že papáž, a nepýtam si od teba jedlo do piče. No, však ja mám problém sa ísť aj nájsť. No ne, že by som mal nejaké gastronomické problémy alebo tak, ale ja som mám fakt problém nájsť. Ja idem napríklad na kebab, jak normálni ľudia. A ja ti takto stojím slušne, ne? Však už mám aj tak dosť problémov. V tom kebabe, kurva, hladný si, ne? Čakáš. A teraz, oni sú tam, ich tam není 475, je ich tam iba 236. A každý má nejakú, ale oni veľmi rýchlo makajú, jeden ide. Šili, dám si šili. Tak to ide potom, keď máme šili, takto, tohle budeme dať. Robí tam aj Slovenka, samozrejme, a Slovenka čašnička. Čo si dáte? Do 375, 10, už chýba iba zdravotná sestra z Kramárov. Prečo ste si zlomil nohu? Akože okrem toho, že mám problém si objednať kebab. A najhoršie na to, že keby ste nevedeli, ja robím s políciou. Robím v policajnom aute. Skurvené predsudky, počúvaj ma. Ja sedím v policajnom aute a ľudia normálne, že čierny v policajnom aute a nepripútaný. Ty kokot. A keď náhodou nemusím čítať kamiony, čierny a sedí vpredu, čo ti jebe. Ja som Luisa, dobrý večer. Robím stand-upy hlavne na silných rečiach Jana Gorduliča, tam som aj začínala a vlastne stále začínam. Jano Gordulič ešte dnes príde vystúpiť, jeho si možno pamätáte ako poštára Janka z Pošty pre teba. Áno, väčšina. On mal jeden výborný nápad, založiť zoznamku pre mentálne jednoduchších. Volala by sa Pošva pre jeba. Výborný nápad, áno, Jano, perfektné. Strašne sa mi to tiež páči. Háčik to malo iba v tom, že strašne veľa jebov sa prihlásilo, len pošvy žiadne, tak keby ste o niekom vedeli, tak možno... Ja by som sa aj prihlásila, len ja už jedného mám. Príde unavená žena z práce, odličuje sa pred zrkadlom a na to dobehne za ňou manžel, vyhrnie jej nočnú košelu, šupne ho tam a ona, že ty už si sprostý, jak tí chlapi v robote. Pekný večer.
Moje meno je Veľmajster Jerry a som síce tučný, ale dokázal som to sám. Chodím plávať, bol som už 14 krát. Verím tomu, že som schudnutý, len tieto veci musím donosiť. Keď som začínal s plávaním, nebolo to ľahké. Neveril som, že to dám. Keď som sa vnoril a urobil 3 zábery, myslel som, že sa pogrcám do vody. Raz som bol pri mori, omočil som sa po kolená, studené to bolo a všade tam behali tie deti, ktoré kričali česky hele, vieš, a tieto veci. A jak tam stojím v tom mori, kúkam, kokotina slaná 800 € piči. Tak zrazu ku mne sa jebne decko, tá voda vyšpľachne a na mňa. Vraví mu, malé je more, že ku mne sa musíš jebnúť. Mnoho ľudí verí, že v bazénoch sú tie veci, že keď sa tam vyštíš, tak tá voda zmení farbu, vieš. A vieš, keď si v bazéne pol hoďku a už treba ti šťať, tak teraz rozmýšľaš, verím tomu, neverím tomu. Tam, kde chodím ja, tak tam to není. Mnohí ľudia veria reklame. Kúp si tyko, to je auto do mesta. Kúpiš si tyko, vezmeš frajerku do mesta a zistíš, že v tyku nemôžeš mať sex ani sám. Chlap so synom kúkajú telku. A teraz fotrik vraví synovi, hej, haló, mladý, ide erotická scéna, choď spať. Oco, ale však čo je, ja už mám 18, však môžem kúkať erotickú scénu, nie? Počúvaj, mne je jedno, koľko máš rokov. Nebudeš sa tu kúkať, ako si honím kokot. Takže ja, dámy a páni, drahé sestry, bratia v Kristu, ja som neveriaci. Ja neverím ničomu, čoho zdrojové kódy nikto nikdy nevidel. Hovorí sa, že ako, čo je napísané, to platí a že dôkaz, že existuje Boh, tak je, že je to napísané v Biblii. Ja som čítal takú knižku, kde je aj dôkaz, že Spider-Man existuje. Keď aplikujeme túto logiku, tak podľa ústavy Slovenskej republiky je Slovensko právny štát. Ja už neverím ničomu, čo čítam, lebo som čítal, že pri sexe človek dokáže spaliť toľko kalórií ako pri 5-kilometrovom behu, tá kokotina. Chcel vidieť toho frajera, čo zabehne 5 kilometrov za 30 sekúnd. Som skúšal a ja som asi, nechcem sa chváliť, dievčatá, vidím, ale ja som asi v sexe dobrý, lebo zatiaľ každá mi hovorila, že či by som to nemohol robiť aj dlhšie. K mojim židovským priateľom hrozne by som chcel byť žid, lebo oni sa tak držia medzi sebou, je ich hrozne veľa, už sa medzi sebou ani nepoznajú, už ani nevedia, že kto je, kto není, tak si začali vydávať také malé kartičky, aby ste sa poznali a ak to máte, tak sa dostanete všade, všetky dvere sú vám otvorené, tak ja sa teraz tiež snažím nejak aplikovať a vybaviť si židičák. Potom vám ide karta, hej, ako jeden z mojich priateľov zo stand-upu je Michal Satmari, ktorý už tu dnes večer bol a ja sa do tej komunity tak dostávam tak postupne a zoznamujem sa s tými tradíciami. On je šéfredaktor židovského časopisu Delet, ktorý, čo znamená po hebrejsky brána a ja som tak akože z začiatku, čo ty kokot, že čo to máte za názov a toto a že 2000 rokov a všetci chcú zabiť, akože najprv tamtý, 40 rokov idete po tej púšti, potom holokaust, potom z tej Gazy po vás stredajú tie rakety a vy si nazvete časopis, že delete, ale nevadí, nie, ja som teraz riešil aj v situáciu, na Facebooku som zistil, že vraj v Bratislave má byť mešita, OK, poďme do toho. Mne by to vadilo v jedinom prípade, že to bude moc blízko pri mojom dome. Nie, ja som bol na dovolenke v Tunisku a teraz dojdeš naspäť na izbu najebaný z toho ich all-inclusive alkoholu, čo je, že boli ťa hlava úplne, ani tá Gretchen, tá tučná nemecká turistka, čo si s ňou žuroval, nešla už tebe domov, lebo už si grcal do bazéna, hej. Už si bol za debila a teraz sa budeš, Akbar! Čo ti jebe? A to je iba prvý z tých 5 rázov, hej, čo sa to ide diať a sa tam budíš. A to není, že akože v pohode hudba, to z nejaké mŕtve kazety po 30 rokoch tam púšťajú, proste ako zlého tlampaču. On by možno aj dobre spieval, ale je to zle nahraté. A si, že si kokot. Ale to není, že proti islamu. Ja nechcem ani vedľa toho domu svätého Martina, tam každú 4 hodinu, čo ti jebe, vieš, akože tam jebu s tými zvonmi, ale v dobrom, hej. Ja si neproskám to počuť, že vy sa ohlasujete. Preto mám aj tých Židov rád, vieš, oni akože majú tie synagógy a tam potichu si kulmujú tie lokne, hej. Ale tí islamisti, oni majú ešte aj zlé pesničky, vieš, to akože a to není, že ja. Proste on keby išiel do toho X-faktoru, on tam dojde, že a už proste vidí tú Luciu Bilu, že no píče, má odhalené vlasy, už ho to trochu sere, trochu mu stojí, hej. A ja akože, preto by som navrhoval teda, že keď mešita, jebneme to niekde za Bratislavu na dedinu
Nie, akože tam si to nikto nevšimne. Tam sú ľudia jednak zvyknutí na tie zvony, jednak na tie zdechlé tlampače, hej, zvyknutí na piču muziku, lebo tam každú sobotu ide karta proste, hej, a proste teraz zobudíš sa ráno a starosta ti niečo zajebe do tých tlampačov a už ide, že baba čeženiny občača, pripriši ti do na šešte obce, prepredáda, Kakalerera, bibi, po, dve, Sasaki, kilo, Tete, to, si môžete pribri, Sasaku, kúpi, dana, di, po. Ďakujem pekne! Ľudia sa ma veľmi často pýtajú, ty si Žid? Aj si sa narodil ako Žid? Aj tvoji rodičia sú Židia? Nie, moja mama je kresťanka, otec moslim a tak sa nenávideli, že ma vychovali ako Žida. Židov sa hovorí, že poznáme nejaké tajomstvá. Nejaké tajomstvá sveta, ktoré keď vám prezradím, tak potom budete aj vy vedieť, jak sa ovláda celý svet. Ale vy ste také prajné publikum a veľmi slušné, tak ja vám prezradím dve moje tajomstvá. A to je to, keď zývate, tak vtedy vám duchovia strkajú penisy do úst. A to druhé je, poznáte ten pocit, keď akože zaspávate a vás tak zatrasie? Tak vtedy sa duchovia urobili. Tvrdí chlapci, tí existujú, ale žijú v Izraeli. Z tých sa treba báť, lebo Izrael ten vlastní jadrovú bombu. A ja to potvrdzujem, vlastní. Lenže stála $100 miliárd. Vy si myslíte, že nejaký Žid takúto drahú vec použije? Ja som niekedy tak zblbnutý z tých stereotypov, lebo bohužiaľ u mňa stále stojím tu, lebo keby som bol prachatý, tak nestojím tu, ale som niekde úplne inde a ovládam svet, lebo bohužiaľ u mňa platí to pravidlo, že keď ja začnem stavať hajzle, tak ľudia prestanú srať. A potom nerozumiem ešte ďalšie veci, akože napríklad, nerozumiem, prečo je niekto proti gay manželstvám. Lebo prečo niekoho zaujíma, keď si koho zaujíma, že koho ja si zoberiem? Lebo videli ste už heterosexuálny pár nad 75 rokov? Akože ten s tými menšími fúzikami, to bude tá manželka. Ja by som chcel zomrieť ako môj sused nedávno. V spánku, v kľude a pokoji. Nie ako tí ostatní v kriku plači a bolestiach, čo s ním sedeli v aute. Je suis Charlie, je suis Juif. Ja som Charlie, ale som aj Žid. Ďakujem vám pekne. Lieh vo vás. Vítam vás dnes na takom prvom zasvetení do našej cirkvi Svedkovia Liehovovi. My si tak medzi sebou skrátene hovoríme aj liehovisti, hej? Čo musí každý liehovista ovládať. Hej? Tak v prvom rade sa medzi sebou neoslovujeme bratia a sestry, ale piči a pičky. Hej, ten, čo pije, je pič, takže logicky tá, čo pije, je pička. Hej? Evnalejista Peter ešte píše vo svojom Evnaleju, že tí, čo ešte nepijú, sú predpiči, tí, čo pijú, sú piči a tí, čo už nepijú, sú popiči. Tak ako každá viera, aj tá naša, má niekoľko cirkví, do ktorých sa môžete zaradiť, hej? Tak pre tých akože základných svedkov Liehovových tu máme cirkev Pivoslávny. Pivoslávny by mal byť správne každý liehovista. Sú aj takí, čo pivo nepijú, že vraj sa z toho tlstne. To je vyslovená sprostosť, berte si príklad zo mňa. Hej, ja pijem čierne pivo, je vedecky dokázané, že čierna zoštihľuje. Tí, ktorí ale akože nechcú sa pridať pivoslávnym, väčšinou končia v našom nízkom ráde, to sú kalvíni. Kalvíni majú pod svojimi kláštormi veľké pivnice vína. Ich základná premisa hovorí, že červené víno rozťahuje cievy, biele víno rozťahuje nohy a burčiak rozťahuje rytný otvor. Samozrejme, že veľkého lieha treba uctievať každý deň, ale aj naša cirkev má nejaké sviatky a prikázané sviatky. Také celosvetové sviatky našej cirkvi sú na pivo vzatie lieha špirita, alebo ukameňovanie hašiša drista,
po anglicky Stoned of Hashish Dristus. A potom ešte typické slovenské sviatky Svedkov Jehovových máme 3, to je 7-decovej pálenky Márie, svätého Etila a Metanola liehozvescov. Ako sa dá do našej cirkvi dostať? Je to veľmi jednoduché, stačí, ak na ulici oslovíte nejakého z našich kazateľov. Základný rozdiel medzi svedkami Jehovovými a svedkami Liehovovými je ten, že svedkovia Liehovovi nestoja, ale ležia na ulici. No a na záver by som vám ešte rád povedal, ako je to s pohrebmi v našej cirkvi. Drahí veriaci, ak sa vám podarí splniť si sen každého liehovistu a upijete sa k smrti, prosím vás, nenechávajte sa spáliť. Chodí nám veľa šťastností z krematórií, že naši veriaci horia aj 3-4 dní. Liek vo vás, ďakujem. Ja sa priznám, oficiálne som tu zástupca, jak je Miško za Židov, ja som za kresťanov. Pokrstili ma skôr, ako som si stihol uvedomiť, že to, čo dýcham už pár hodín, není plodová voda. Ale zase, hej, ja poči tomu nemám žiadne výhrady, lebo akože, jak by ste sa toho decka opýtali, že či chce, hej? Čo vám povie v tom veku, hej? Vidíte to kňaza, jak sa pozrie a hovorí, že chceš byť Boží dieťaťom, hej, a to decko tak pozerá vypleštene, že čo sa ide diať, hej, a že ak áno, pošúchaj si tvár, hej. Potom mu tam drbne tú vodu, decko, what the fuck is this? Božie znamenie, hej. A ja som naozaj v svojom náboženstve sa cítim veľmi pohodlne, lebo, hej, v podstate u mňa rýchlo každá bitka skončí, nastavím druhé lice aj potom. Hej, že ja hovorím za nás, za koktavých, hej. Lebo my sa cítime diskriminovaní, hej. Ja som dokonca chcel založiť aj náboženstvo koktavých. Ja som bol v mladosti žutláčaný, hej, všetci chodili na Havidoslavov Kubín, ja ne. Hej. Ja som mal 30 sekúnd. Kým som začal, že že toto nie je žiadny mikulášsky večierok, sadnite si. Hej. Také náboženstva by inak vyzerali, predstav, že by sa Ježiš zajakával, hej, že by pred tým Pontským Pilátom sa opýtal, ty si fakt Boží syn? A on by začal, že ja, on že berte ho preč do prdele, hej. Toto je Boží syn, hej. Ktorý Boh spraví to do svojmu synovi, kurník šopa, hej. Predstav si, že prešiel Goebbels za Hitlerom, hej, predstaviť ten svoj plán. A chcel by ho pozdraviť, že on že sa mi smeješ, ty kokos. A už by išiel, hej. Jediná vec, čo si myslím, že by nedopadla dobre, nežná revolúcia by nedopadla dobre. OK, sa Milan Kňažko zajakával. Predstav si na tom námestí, hej. Jak by začal, že utvorte ko. A ľudia by vystavali ten obrovský falus na námestí SMP. Ďakujem veľmi pekne. Priatelia, dík, že ste to vydržali do konca. Splnili ste mi sen. Dúfam, že my sme vám splnili nejaké aspoň sny v rámci úsmevu. Ďakujem Fanku, Európe, Borisovi, Braňovi, mnohým ďalším. Dneska večer sme sa vás snažili rozosmiať na vlážnu tému. Jano Gordulič, ktorý si to dobrovoľne vynútil. Miško Satmári, Jarko Abafi, Luisa, Jerry Velmeister, Sabo moja dvojička, Dano Čistý, Samotrnka, Marinák Fučo, Gabo Živčák, Tomáš Hudák. Fakt. Všetci sme stand-up, všetci sme z Charlie. A dámy a páni, chlap, ktorý to celé spáchal, Ivo Ladižinský. Splnili ste jeden z mojich snov.